Ahoj, volám sa Diana a toto video bolo úplne generované prostredníctvom umelej inteligencie. Umelá inteligencia začína revolúciu v stavebnom priemysle optimalizáciou riadenia projektov, automatizáciou procesov a zlepšovaním bezpečnosti na mieste. Umelá inteligencia pomáha inžinierom rýchlo generovať a analyzovať návrhové modely, označovať potenciálne problémy a optimalizovať návrhy z hľadiska nákladov a funkčností. Roboty poháňané umelou inteligenciou už kladú tehly, zvárajú a maľujú, čím znižujú náklady na pracovnú silu a zvyšujú produktivitu. Umelá inteligencia tiež zjednodušuje používanie materiálov, strojov a pracovnej sily, minimalizuje odpad a zlepšuje koordináciu na mieste. Navyše, systémy s podporou umelej inteligencie neustále monitorujú stávenisko, upozorňujú manažérov na bezpečnostné riziká a zabezpečujú bezpečnejšie pracovné prostredie. Umelá inteligencia v stavebníctve má potenciál dramaticky zlepšiť efektivitu a bezpečnosť, ale na úplné využitie jej výhod musia byť zavedené správne právne predpisy, aby sa zabezpečilo zodpovedné používanie a minimalizovali riziká. Kontaktujte Crowdy AI. Ako môžeme zlepšiť vaše podnikanie s pomocou umelej inteligencie?